Volám sa Pavol Patník, som z Nového Kubína a štvrtým rokom riešim na Slovensku všeobecné záväzné nariadenia, čo sa týka ich. Ja nemôžem povedať v súlade s zákonmi, o tom rozhoduje prokurátor. To je ústavný orgán dozoru v tejto republike, ktorý jediný o tom môže rozhodnúť. Ale podávam podnety kvôli tomu, že situácia, ktorá nastáva, je zlá v tom, že čoraz viacej obcí a miest sa ocitá pred súdnymi orgánmi. Vám čím ďalej štát nakladá, aby ste veci, aby ste robili, a vy nedostávate adekvátne finančné prostriedky zo štátu. Nie je vhodné, aby si obec upravovala všetky skutočnosti, všetky spoločenské vzťahy týmito podzákonnými normami. Obec musí byť len striktne v súlade s zákonom. Obec nemôže vykladať zákon do podzákonnej normy tým spôsobom, že si bude sama stanovovať svoje pojmy, názvy a veci, ktoré nie sú v súlade s zákonom. Dnešná akcia bola jedna zo série akcií, ktorú sme organizovali pre starostu ako vzdelávaciu aktivitu, kde sa kolegovia dozvedeli to, čo je nové, aké sú výzvy, aké sú podmienky čerpania pomoci nielen pre seba, ale aj pre svojich podnikateľov, pre občianske združenia, možno že pre zriadovateľské organizácie, ako sú školy, škôlky. Je to séria vzdelávacích programov, ktoré boli financované z Európskeho fondu regionálneho rozvoja cez platobnú agentúru ministerstva poľnohospodárstva. Ja osobne považujem takéto stretávanie starostcov a vzdelávanie za veľmi, veľmi osožné v tejto hektickej dobe, keď máme, kde sa nám mení legislatíva ako na bežiacom páse a nestíhame sledovať, čo je dneska platné, čo už zajtra platné nie, tak veľa razy nie je čas na to, aby sme zisťovali, skade môžeme dostať do obce prostriedky. Jednoducho týmto starostom to povieme, dáme im manuál do ruky, dáme im do ruky nejaký šlabikár, ako treba čerpať, kde treba žiadať, s kým treba komunikovať, aké potrebné povolenia, respektíve prílohy potrebujú. Toto všetko je predpoklad na úspešnú realizáciu projektu, ale hlavne na úspešné podanie žiadosti. Bez toho sa to jednoducho nedá. Súčasťou dnešnej vzdelávačky, alebo dnešnej časti vzdelávacej aktivity bolo vystúpenie pána Pachníka, ktorý jednoducho deklaroval dnešný právny stav viac menej ako riadený chaos, kde niektoré právne normy odporujú sami sebe, však koniec koncom to z bežnej praxi vieme nielen starostovia, ale bežní ľudia, ktorí žijú v niektorých prípadoch právnej neistote. Starostovia to prijali rôzne s tým, že každý starosta celú svoju činnosť starostu vykoná v najlepšom vedomí a svedomí a niekedy aj nejaká odborná rada je, myslím si, že potrebná. Napadnutelné, to znamená, že aj všeobecné záväzné nariadenia sú napadnutelné, to znamená, že musíme počítať s tým, že aj keď sme prijali VZN-ko na základe zákonného zmocnenia, na základe toho, nám je tu povedané, že na základe toho, že tieto veci sú napadnutelné, môžeme takýto súdny spor prehrať. To znamená, že musíme si dávať pozor. V mnohých prípadoch vieme, že niektoré všeobecné záväzné nariadenia sú postavené možno že niekde na hrane legislatívy, ale každé všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bolo prijaté obecným zastupiteľstvom, ktoré je volené ľuďmi a starosta je takisto priamo volený ľuďmi v nejakom katastri, v nejakom území, v ktorom žijú, tak to všeobecné záväzné nariadenie má a musí slúžiť tým ľuďom. Organizovať život v obci sa dá svojimi všeobecnými záväznými nariadeniami a môj názor je taký, to aj keď je na hrane možno, že legislatíva, ale malo by slúžiť ako nástroj usporiadovania verejného života v obci. To, že niektoré zákony odporujú sami sebe, ja to nemôžem hodnotiť, to je práca legislatívcov. Vieme toľko, že Ústava Slovenskej republiky, zákony, všetky záväzné právne predpisy vo viac ako 4000 prípadoch spomínajú, čo samospráva musí, čiže obec alebo mesto, čo je povinná, čo zabezpečuje, čo vykonáva, čiže jednoducho bez odbornej pomoci ten starosta, ktorý nemá právnické vzdelanie, si nevie pomôcť. Považujete pomoc, ktorú poskytol dnes na tomto sedení pán Pachník za prospešnú pre týchto starostov? No, minimálne im povedal skutkový stav. Vysvetlím skutkový stav.
A možno, že príde doma keď, doba, keď na Slovensku bude druhý pachník, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. A možno, že potom sa začnú s tým zaoberať aj tí kompetenti, lebo my naozaj nie sme kompetenti, my sme len vykonávateľia toho, čo najlepšie vedomia a svedomí vykonávať vieme a implementujeme do našich všeobecne záväzných nariadení. Pán starosta, práve skončilo ďalšie vzdelávanie hradené z projektov Európskej únie. Stretlo sa tu viacej starostov obcí regiónu Južného Novohradu. Ako ste s takýmito aktivitami spokojní? V podstate tieto akcie prebiehajú dosť často a je to veľmi dobre, lebo tu získávame informácie, ktoré nám poskytujú rozvíjať tie obce a rozvíjať tento región, ktorý je vysoko nezamestnaný a pomáha nám to ohľadom víziev, ktoré sú, tak nás vlastne tieto aktivity informujú o nových výzvach, ktoré dáva Európska únia, po prípade štát, v prípade neziskové organizácie, a tým pádom my vieme reagovať na výzvy pružnejšie, keďže máme bližšie alebo častejšie, skoršie, presnejšie informácie ohľadom týchto výzvach, ohľadom výzv. Pán starosta, správne ste hovorili, že si to rozdávate informácie. Dnes ste trošku to mali také pestrejšie. Bol pozvaný na určité školenie alebo odozdanie vedomostí Pavol Pachník, ktorého meno určite mnohí z vás poznajú. Ja som prišiel kvôli tomu, aby som vám povedal, že čo je zlé, alebo čoho by ste sa mohli alebo mali vyvarovať. Dalo vám toto stretnutie s pánom Pachníkom niečo do vašej budúcej práce ako starostu? Myslím, že určite to dalo, lebo v podstate niektorí z mojich kolegov, možno aj ja som mal taký dojem z toho, že to chce ísť proti obciam, respektíve, že to, čo pán Pachník robí, že to robí proti obciam, aj keď je to v konečnom dôsledku v prospech občanov a v prospech tých obcí, lebo tie peniaze potom neodchádzajú z obcí tým, že niekto poruší to VZN-ko, alebo respektíve niekto zažaluje tú obec za to, že má obec zle spravené VZN-ko. Čiže on hovorí to, aby sme si dávali pozor na VZN-ka a tým pádom sa bránili pred nejakými väčšími výdavkami z obecnej kasy. Áno, pán Pachník vás upozornil, veľmi dôrazne vás upozornil na to, že VZN-ko, ktoré porušuje legislatívu Slovenskej republiky a ústavu Slovenskej republiky, v prípade problémov môže spôsobiť to, že obec sa dostane do súdneho sporu s niekým, nakoľko teda je v rozpore to VZN-ko s legislatívou, tak dá sa predpokladať, že spor prehrá. Museli by to platiť daňoví poplatníci z obecných peňazí. Áno, lebo v konečnom dôsledku to má dopad na tých daňových poplatníkov v tej komunite, v tej obci. Keďže vlastne obec prehrá spor, v tom prípade, ak by obec prehrala spor, tak tým prehrá spor vlastne, alebo teda príde o peniaze občanov. Tým pádom už nemôže robiť v tej obci, v tej komunite taký rozvoj, čo sa týka finančných prostriedkov alebo prispievania finančných prostriedkov, lebo ich nebude mať, ak prehrá ten spor. Pán starosta, povedzte nám, koľko má vaša obec obyvateľov a čo vie ponúknuť prípadným návštevníkom okoloidúcim? Prečo si myslíte, že by sa o vašej obci mal zastaviť niekto, kto napríklad s rodinou ide okolo, čo by mohol vidieť? Tak naša obec Tuhár má 365 obyvateľov. Je to obec malá, pekná, podhorská, v podstate na severozápade Novohradu, 20 km vzdialená od mesta Lučenec. Niekedy bola známa tuarským mramorom. Ten tuarský mramor bol známy v celej strednej Európe ako kvalitný. Mramor alebo ťažba toho mramu je nerentabilná, keďže zo západu alebo teda dokážu vyrobiť v tej istej kvalite kameň, umelý kameň za oveľa nižšie ceny. Takže majiteľ sa nechce púšťať do investícií, keď nebude mať ani odbyt. Je niečo v okolí vašej obce historicky známe, zaujímavé, prípadne nejaká atrakcia? Obec nie je veľmi preslávená nejakými takými významnými historickými pamiatkami, ale je to, hovorím, malá podhorská obec.
je to kľudná dedinka v Úpetí hôr. Máme tam turistický chodník na Bralu a Bralce, je tam malá jaskinka. V podstate vyvíjam aktivity k tomu, aby tam chodil čo najviac turistov, keďže je to križovatka cykloturistických trás. Žiadam finančné prostriedky z menších dotácií, z menších grantov na vybudovanie nejakého takého ako športového relaxačného centra, na posilňu v prírode, na prístrežky pre miestnych aj turistov, kde by sa mohli uchýliť, keď bude pršať alebo snežiť. Rozvíjame aktivity v turistickom ruchu v podstate. Výborne. Pokiaľ pôjdeme okolo, určite sa v obci zastavíme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj veľmi pekne, ja budem rád. Ukázať na paragraf 13 zákona o obecnom zriadení. Starosta skladá sľub, ktorý znie, že bude riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať zámok, dodržiavať ústavu, ústavné zákony a ostatné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy. Pokiaľ to neurobí, tak môže byť zamknutý jeho mandát. Pretože pokiaľ starosta hrubo a opakovane zanedbáva povinnosti, porušuje ústava, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy, tak ho predsa môže odvolať.